prezenčné tréningy, lebo viac sa s tou basketbalkou proste zoznámime a aj strieľame na koš, takže lepšie to je. A pri tom online bolo tiež dobre, ale nemala som tam dosť veľa miesta, keď som bola zavretá izbe, ešte aj so sestrou, ktorá si to robila za tú srandu. Ale najhoršie bolo, keď pánovi trénerovi Ondrejovi Haviari tam behali mačky. Takže bola aj sranda. No takže tie online tréningy ma tak nebavili, keďže sme boli väčšinou doma zavretí v tej izbe a nebolo najlepšie počasie, že sme nemohli ísť ani von na to ihrisko, ale som rada, že to zase otvorili a že môžeme byť medzi babami na pavúkoľkrát. Na online tréningy som sa menej zúčastňovala, lebo je to iné ako v telocvični a doma to vôbec nebavilo tam v izbe na veci. Takže sa teším, že konečne v telocvični budeme všetky spolu a tak viac mi vyhovujú tréningy, keď sme v kontakte s dievčatami, pretože robíme tímovú prácu, sme vo dvojiciach, v trojiciach a navzájom si pomáhame. Pričom na online tréningu cvičíme same v jednej izbe a moc nás to, alebo teda mňa to moc nebaví, bolo som to na jednom tréningu. Takže. No, cítim sa byť veľmi v strese, lebo hráme po dlhej dobe zápas, ale sa teším, že toto je konečne náš prvý zápas v tomto roku a teším sa, že sa stretneme proste aj s tímom, sme tam aj kamarátky a tak. No, je to po dlhej dobe, sa aj zároveň teším. Takže je to náš prvý zápas v novom roku. Som v strese, ale len nemám nič z čoho, keďže dievčatá z Trenčína poznáme a máme s ním dobrý vzťah. No takže na zápas sa teším, ale aj som zvedavá, že či sa nejako zlepšili aj tie baby z Trenčína, že či sa buď zlepšili, alebo nie sú tak na to konečne ako my, ale určite sa teším na to, že máme šancu na to, aby sme vyhrali a porazili ich znova. Čakám vyrovnaný zápas. Mali sme s ním aj predĺženie s Trenčínom a určite sa na nich teším. A trikrát sme s ním vyhrali a keďže hráme doma, tak máme vyskúšané koše, ako máme strieľať na ne. Tak. Dúfam, že vyhráme, aj keď si to nemyslím, pretože väčšina dievčat z nášho týmu nechodili na online tréningy, takže dúfam, že sa zlepšíme po tomto zápase a môžeme očakávať možno aj výhru. No takže zápas si myslím, že dopadne aj dobre, no lebo neviem ako to bude, keďže sme už s nimi aj vyhrali, aj prehrali a bol čas aj predĺžený, takže nie som si istá, ale myslím si, že by sme mohli aj vyhrať, keďže máme dobrú kondičku a mohli by sme to aj vyhrať. No poľa to bude vyrovnaný súboj, keďže sme už raz aj vyhrali, aj prehrali. Takže neviem, čo od nich čakať, keďže môžu tiež viac trénovať ako my. Jednoho dňa som tiež rozmýšľala, že by som prestala s basketbalom, ale som si toto zamyslela, lebo keby prestala, tak by som iba doma sedela za telefónom počítačom a tiež povtorím na tréningu sa teším sa babami, lebo máme super kolektív a aj keď tam tréningov niekedy bežíme, tak viem sa tam uvoľniť a čo predstaviť na basketbal som chcela odkázať, že vždy lepšie hrať nejaký šport, ako napríklad basketbal, lebo lepšie je hrať niečo, ako sedieť doma za počítačom a na gauči, alebo behať po vonku. Takže poďme na basketbal. Mali to online tréningy, tak ani mne sa nechcelo do toho ísť poriadne cvičiť sa. Ale potom som si povedala, že začnem na sebe viac pracovať. A proste nastaviť si svoje ciele treba hlavne, aby sme mali ten proste cieľ a za ním sa posúvať. Takže online tréningy boli tento rok trošku v kratšom časovom
o období, netrvalo to tak dlho, v podstate urobili sme vždy, čo sa dalo, urobili sme to v pohybe, s tým aby stále niečo robili. Pracovali sme hlavne na nejakej sile, silovej vytrvalosti, to, čo sa dá v tých domácich podmienkach robiť. No a teraz sme šťastní, že sme znova v telocvični, že môžeme znova makať, hlavne sa vrátiť späť do tých zabehnutých už nejakých kovarí, zopakovať veci, ktoré sme vedeli a postupne pomaličky pridávať ďalšie veci. A už teraz sa tešíme na náš najvyšší zápas, ktorý odohráme s Trenčínom. Je to super, ktoré veľmi dobre poznáme, odohrali sme s ním niekoľko prípravných zápasov a tie zápasy sú vždy také výrovné, boli to emócie. Myslím si, že aj teraz to bude super, super start do toho rešatu, kde je ešte 20. Môžeš tam povedať čokoľvek chceš. Vieš, to je najlepšie. No. A koľko vám to povedať? Jaký sa stopie, tak to vypíte? Hlavne nech to je prirodzené. A čo? Čo nový desi? Že sme nemohli byť aj s tým kolektívom a... Si šermovala rukami, sa mi to... Tak iba na jednom. Ja sme vedľa nejaké. Viac mi vyhovujú... Prezenčné. Ako? Tak normálne, keď sa stretávate. Prirodzene rozprávajte. Viac mi vyhovujú fyzické tréningy.